Chcel by som sa vás opýtať, že aké je podľa vás nebo? Ako vyzerá nebo? Modré a biele. Nebo je podľa mňa to, kde sa stretávali ľudia s Ježišom. Tak trochu inak ako ľudský svet. Je také čisté modré a čisté biele. Ja si myslím, že my budeme žiť, že tak, že až prežijeme. A čo si myslíte, že čo sa tak robí v nebi? Že budeme sa tam nudiť v tom nebi? Modliť sa budeme celý deň? Budeme tam von stávať aj ruky do levovej papule. A myslíte si, že tam aj niekoho stretneme v nebi? Áno, Ježiša, každého svojich zosnulých predkov. Obláčky. Ježiška. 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 Prababku.